Toto je recept pre milovníkov čokolády a jednoduchých domácich dezertov, pretože toto nikde len tak ľahko nekúpite, ale za to doma to vytvoríte za pár minút. Slaná orechová čokoláda. Alebo, aby som bol presnejší, opečené karamelové orechy so škoricou, doplnené čokoládou, morskou soľou a červeným korením. Ako pri každej dôležitej surovine aj tento raz platí, že nie je čokoláda ako čokoláda a nie všetky orechy sú orechmi, takže tento raz, keď všetky potrebné suroviny spočítame na prstoch jednej ruky, je nesmierne dôležité vyberať poctivo a kvalitne. Lebo závisí od toho úplne všetko. Úroveň opečenia, topenia, spájania a výsledná chuť tohto minimalistického, ale veľmi chutného a chrumkavého dezertu. Poďme na to. Základnú vrstvu vytvoria chrumkavé a opečené orechy. Ja som vybral biovlašské orechy Naturix s vystopovateľným pôvodom. Na karamel treba samozrejme kryštálový cukor. Pridáme do neho aj štipku bežnej soli. Rafinovanou ozdobou bude celé červené korenie a karamel podčiarkne mletá škorica. Korunu dezertu vytvorím z tejto skvelej 70% čokolády na varenie Lyra od svetovo uznávaného čokolatiera Karola Stibla z Nitry. A na záver príde táto nádhera, cyperská biomorská soľ vo vločkách od Milen Mortar s chuťou Stredozemného mora a v nádherných tvaroch. Presné normy nájdete opäť dole pod videom v písanom recepte a všetko potrebné kúpite v plnochutných potravinách Jeme. Aby sme dosiahli absolútne chrumkavý základ, orechy najskôr nepravidelne posekáme na menšie kusy, nie však celkom na drobno. Myslím, že použiť môžete akékoľvek orechy, avšak s tými vlašskými táto kombinácia chutí naozaj fantasticky. Posekané orechy premiestnime do vyhriatej kovovej panvice a opatrne opekáme 7 až 8 minút. Pravidelne miešame alebo orechy prehadzujeme. Pred prípravou karamelu si nachystajte malý plech, kovovú alebo keramickú tácku vyslanú 2 kusmi papiera na pečenie a takisto nejaké ploché ťažítko, napríklad menšiu dosku, tak aby ste horúcu zmes nemuseli tvarovať prstami. Do kovovej panvice nasypeme cukor a pri miernej intenzite ho necháme celkom roztopiť a zhnednúť. V prípade potreby premiešame a udržiavame na miernom plameni tak, aby sa karamel nespálil. Do tekutého karamelu nasypeme opečené orechy a krátko premiešame. Všetky záverečné kroky s karamelom sú otázkou správneho načasovania, pracovať treba preto rýchlo. Primiešame lyžičku mletej škorice a štipku soli, odstavíme z plameňa a napriek tomu, že zmes začne rýchlo hustnúť, všetko spojíme ešte v horúcej panvici a v zápätí premiestnime na kovovú tácku alebo plech vyslaný papierom na pečenie. Ak je to potrebné, pomocou lyžice krátko utlačíme do jednotného tvaru. Rýchlo prikryjeme ďalším papierom na pečenie a tlakom za horúca vytvarujeme obdĺžnik alebo iný želaný tvar dezertu. Masu zhora zaťažíme alebo pritlačíme, aby sme dosiahli rovnomerný povrch. Pomôžte si napríklad kamenným mažiarom alebo niečím ešte ťažším. Necháme vychladnúť. Orechy so škoricovým karamelom a štipkou soli sú už takto nesmierne chutnou maškrtou, tým, že ich vytvarujete do rovnomerného tvaru, aspoň zaručí, že ich nezjete ihneď. 70% čokoládu rozlomíme na menšie kusy a potom rozpustíme v nádobe nad parou. Tekutú čokoládu potom necháme chvíľu chladnúť pri izbovej teplote, tak aby bola stále tekutá, ale nie celkom riedka. Inými slovami, dostatočne hustá na rozotieranie, aby nestiekla z orechovej vrstvy. Čokoládu opakovane nanesieme na orechy a rozotrieme. Skôr než začne celkom tuhnúť, posypeme drveným červeným korením a vločkami morskej soli. Tieto pyramidové vločky Milen Mortar sa získavajú z vyčistenej morskej vody a sušia sa na slnku. Čokoláde dodajú nielen chuť, ale aj skutočne originálny dizajn. Hotový dezert necháme celkom stuhnúť, nie je potrebné ho vkladať do chladničky. Potom zbavíme podkladového papiera, pokrájame na menšie kúsky alebo rustikálne rozlomíme na nepravidelné časti podľa toho, či ho chcete použiť ako posýpku, maškrtu alebo ozdobne zabaliť ako jedlý darček. Podávame ako dezert ku káve, čaju alebo skúste menšími kúskami ozdobiť napríklad zmrzlinové poháre. Kúsky slanej orechovej čokolády vyniknú aj ako ozdoba na cheesecakeoch, krupicovej kaši alebo hoďte pár kúskov do porcie gréckeho jogurtu.
Všetci aktéri sa dostanú k slovu. Najskôr sa prechrúmajte tým orechovým karamelom a už tam je trošku aj cítiť škoricu. Potom sa vám na jazyku roztopí čokoláda a už sa ozýva trochu aj korenie. A keď celé sústo prehltnete, tak sa postupne na jazyku dostaví slaná chuť a hneď chcete ďalší kúsok. Takže dobre urobíte, keď si po každej ochutnávke necháte celú túto pesničku zahrať krásne na jazyku a potom to doplníte nejakým kvalitným espressom alebo šálkou vydatnejšieho čaju. Všetky súroviny na prípravu tohto receptu sú spísané dole pod videom, kde nájdete aj recept. Celý nákup úspešne zvládnete v plnochutných potravinách Jemek, kde nielenže nájdete všetky spomenuté súroviny, ale takisto aj knihy Moje jedlo. Tak vám prajem príjemnú inšpiráciu a dobrú chuť.